Keď sa povie Arabela, sa mi vybaví detstvo, nostalgia, retro, starý televízor a také prvé experimentovanie s čarodeníctvom, pretože si pamätám, že som na záhradke si chcel zasadiť lentilky, ktoré som zakopal do zeme a následne vlastne sa nič nestalo. A ešte horšie na tom bolo, že som vlastne nenašiel ani tie lentilky, takže toľko k tomu. Arabela má veľmi veľa priestoru pre hudbu, pretože máme tam hneď dva svety, ktoré majú obrovský potenciál sa hudobne vyjadriť. To znamená, máme tam humornú, hororovú, až po funk, barokovú hudbu na zámku, ale stále je to komédia, to znamená, že je to ľahké, je to odľahčené. To je jedna z prvých otázok, ktoré sme riešili s pánom režisérom a sme sa zhodli na tom, že tým, že je to ten ikonický zvuk, to znamená, že ho necháme tak, ako je. Ale samozrejme som ho preinštrumentoval, trošku som tam dal niečo z môjho zvuku a tak. Ja dúfam, že áno. Pracujem s tematikou hudby Ľuboša Fischera, ktorá je veľmi známa a ikonická a vlastne definuje celý seriál, celý príbeh Arabely. Všetci to poznajú, takže s motívami a s témou pracujem počas celej hry. Pavel Kek je veľmi inšpiratívny človek, ktorý sem prišiel, predohrával mi scény, kedy sa pozerali aj susedia z okna, že čo sa tu deje u nás na záhrade. To znamená, viacej takýchto ľudí je potreba. Je pre mňa veľkou inšpiráciou a zase na druhú stranu vie presne, čo chce. Už áno, pretože jakmile som dostal túto ponuku, tak sme samozrejme začali touto tematikou doma žiť. A už sa deje taká vec, že niečo natočím, niečo zahrám a príbehne starší syn, že hej, to je srandovné, to asi budú trpazlíci. Takže týmto spôsobom to funguje u nás. Moja žena veľmi často k vám a rada chodí, takže mi hovorila, že kámo, to zober, to sú naši ľudia, naša krevná skupina a mala pravdu.